Hop. Ahojte, kamaráti. Dnes som sa prišiel trošku vyblázniť. Tak poďte so mnou. Za 3, 2, 1, štart! To bolo úžasné. Moje okuliare. Kde som ich strátil? Musím ich pohľadať. Kde som ich mohol strátiť? Teraz nič nevidím. Vidím veľmi rozmazane. Okuliare, kde ste? Floppy? Ahoj! Loli, si to ty? Áno, to som Vidím ja. len červené rozmazané šaty. Prečo si taký smutný? Loli, strátil som svoje okuliare. A teraz vôbec nič nevidím. A kde si ich naposledy mal? Vôbec neviem. A čo keby sme ich spolu našli, jo? To naozaj? Áno, jasné, pomôžem ti. Tak poďme. Tak poďme. Daj. Loli! Floppy! Loli! Floppy! Loli? Držím ťa za ruku. Poď, ideme. Loli! Loli, dávaj pozor! Prepáč. Floppy! Loli! Si v poriadku? Áno. Tak poď. No jasné, Aikido. To je detské očné centrum a optika. Tam ti určite pomôžu. Ideme. Si v poriadku? Áno, Loli. Poď. Loli? Môžeš mi dať ruku. Tak, jeden schodík, druhý, tretí. A už len posledný, ale... Opa! Loli, a už sme tu? Áno, už sme tu. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak.
Floppy, vitaj v okuliarovom kráľovstve. Tak, vyskúšame ti okuliare. Poď sa postav. Tak, tieto mi hneď padli do oka. Tak. Počkaj, asi skúsime nejaké iné. Je ich tu tak veľa. Tieto. Wow. Šup. Skúsime ešte nejaké iné. Tak. Tak. Loli? Áno? Mám pocit, že si mi ich dala naopak. Asi máš pravdu. Tak. Wow! Floppy. Tak tieto budú úžasné. Loli? Áno. To sú asi slnečné. Čaute, decka. Pomôžem vám? Dobrý deň. Dobrý deň. Strátil som svoje okuliare a potreboval by som nové. Dobre, ale musíme to spraviť trošku inak. Lebo musíme nájsť také okuliare, ktoré ti budú dobre sedieť. A vieš, aké máš dioptrie? To netuším. Dobre, keď nevieš a nemáš ani staré okuliare, môžeme spraviť rôzne. A potrebujeme presné dioptrie, aby sme ti vedeli spraviť okuliare. Takže buď sa dá u nás spraviť vyšetrenie, alebo budeš mať papier od lekára. Alebo niekde nájdeme potom papier zo starých okuliarov. Ale poďme teraz najprv pozrieť ten rám, ktorý by ti vyhovoval, aby ti sedel. Rámy nevyberáme len podľa farby, ale musia sedieť aj tak, aby ti sedeli na nose, nepadali ti a sedeli ti za ušami tak správne, aby ťa netlačili a nerušili ťa. Dobre? Takže skúsme. Kľudne stoj. A Floppy, aj veľa športuješ? Áno, rád sa hrávam v detských kútikoch. Mám pre teba také, že športové okuliare. Vyskúšajme. To znie zaujímavo. Tieto by mi pri hraní určite nespadli. Bolo super, ale musíme nájsť nejaké, ktorých budeš vyzerať štýlovo. A čo keby sme skúsili takéto, kovové? A v týchto sa ako cítiš? Tieto mi sedia super. Áno, sedia ti, lebo ti pekne sedia pod obočím, lemujú ti tvar, nesedia ti na lícach, aj na nose ti dobre sedia, aj za ušami ti veľmi dobre sedia. Sedia pevne. Ale sú strieborné. Akú farbu máš rád? Najradšej mám žltú. Dobre, pozrieme sa ešte za nejakými inými. A vlastne ja tu mám jedny špeciálne okuliare len pre teba pripravené. Nech sa ti páči. Jej, tieto sú presne také, ako boli moje. Ďakujem vám. Super, to som rád. Počítaj všetky oči a napíš výsledok. Tak, poďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26. Napíšem výsledok. Áno. 26. Floppy, Áno. pozri sa. Jej, to sú tetovačky. Áno. Čo keby si nejakú nalepil? Daj, vyberiem si. Nech sa páči. Mne sa páči táto. Tak ti ju nalepím. Ja ti pripravím vreckovku. Akou stranou? Aby mali nohy dole.
Teraz by sme mali asi chvíľočku počkať. Myslíš, že už to bude? Ešte chvíľočku. Dobre. No tak čo, Floppy, myslíš, že to už bude? Ja dúfam, že áno. Tak poďme na to. Wow! Toto je ich maskot a volá sa Žmúrko. A majú ešte jedného, ktorý sa volá Nulko. Prosím, nalepíš mi ho? Áno. Tak, a opäť počkáme. Už sa neviem dočkať. No tak čo? Myslím, že už to bude. Tak. A... Tam, tadadadá. Toto je Nulko. Ahoj, Nulko. Ja som Žmúrko. A ja som Nulko. Opa. Lip, lap, lop. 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 Floppy, počkaj ma. A nie, že si rozbiješ okuliare. No vidíš, Floppy. Áno, vidím. V Aikido ti našli okuliare a ešte sme sa aj zahrali. A kamaráti, keby ste nás hľadali tak, ako my dnes okuliare, tak F, L, O, P, I, A... Loli. Ahoj!